Práca s mapou je jednoduchá a intuitívna. V ľavej hornej časti sa nachádzajú tlačidlá pre približovanie mapy alebo vzdiaľovanie mapy. Približovanie a vzdiaľovanie môžeme realizovať tiež dvojklikom do mapy alebo použiť kombináciu klávesy Shift a ľavého tlačidla myši. Pod týmito tlačidlami sa nachádza možnosť zmeny podkladovej mapy. Pre rýchlu navigáciu v mape môžeme využiť rýchle vyhľadávanie alebo navigačnú lištu. V prípade, že napríklad chceme nájsť parcelu 5601 v Plaveckom Petri, stačí napísať, že hľadáme parcelu v Plaveckom Petri a číslo parcely. Aplikácia nám v navigačnej lište ukazuje, že sa jedná o obec Plavecký Peter, okres Senica a Trnavský kraj. Na jednotlivé záložky môžeme klikať, pričom sa aplikácia zobrazí tak, aby bolo vidno celý rozsah daného kraja alebo okresu. V ľavej dolnej časti vidíme aktuálnu mierku mapy, v pravej dolnej časti zase môžeme zobraziť náhľadovú mapu. Všetky základné funkcionality pre prácu sa nachádzajú v pravej hornej časti. Je tu záložka mapové služby, nástroje, info o prvku, mapové kompozície a tlač. V paneli mapových služieb vidíme všetky údaje, ktoré sa nachádzajú v mape, prehľadne zoskupené do väčších celkov. Môžeme ich zapínať a vypínať klikaním na ikonu oka pri danej mapovej službe. V prípade potreby si môžeme v pomocnom paneli zobraziť legendu mapy. Túto môžeme podľa potreby skrývať alebo znovu zobrazovať. V časti nástroje sa nachádzajú hlavné funkcionality, ako napríklad meranie, poznámkovanie alebo iné, ktorým sa budeme venovať neskôr. Dôležitou funkciou je zobrazenie informácie o prvku v mape. Po kliknutí tak dostaneme informáciu o objektoch, ktoré sa nachádzajú na danom mieste v mape. Pri parceliach môžeme dostať tiež informáciu o vlastníckych právach na danej parcele. V záložke mapové kompozície si môžeme veľmi jednoducho prepínať zoznam máp, ktoré vidíme. Tieto zmeny sa prejavujú v mapovom stromčeku v zozname mapových služieb, kde po zmene dochádza k automatickému zapnutiu alebo vypnutiu vybraných vrstiev. Nemusíme tak prácne zapínať a vypínať jednotlivé vrstvy, ale jednotlivé pracovné skupiny alebo činnosti si môžu toto realizovať práve cez mapové kompozície. Poslednou záložkou je možnosť realizovať výstup z mapy. Môžeme zadať názov mapy, vybrať mierku a formát. V prípade požiadavky môžeme zahrnúť do výstupu aj legendu mapy. Počas generovania mapy môžeme s mapou ďalej pracovať. Následne sa do záložky tlač mapy môžeme vrátiť a pozrieť si vygenerovaný výstupný súbor. Poslednou možnosťou je zobrazenie informácií o aplikácii.